OK, kto je teraz na rade? Sunny ide. Tvoja sestra? Saru, inak povedané opica. OK, som na rade. Hazela to široko koná. Sliepka, haj. Idem ja. Posledný. OK. Ono to je úplne jednoduché. Musíš sa dať na 4. Základ je v tom nemať toto vypučené, musíš to prehnúť. Mami. Najlepšie by bolo, ešte keby... Mami. No, je to zviera. Hav. Pes. Presne. Tak tebe strážiť moje deti dávať nebudem. Ale prestaň.